Teraz máš svoj čas. Lada. Céra Božidaria Slavoja. Obhaj svoje konanie. Čo je? Nepočula si? Máš povedať, prečo si klamala svojmu starešinovi a manželovi. Prečo si pila odvar, čo ti bránil počet mi potomka? Vidíte, že som spravodlivý. Dal som obvinenej šancu prehovoriť, aby vysvetlila svoje hanebné činy a uľutovala ich. A ona? Mlčí. To je dôkaz jej viny. Ku všetkému sa priznáva. A dokonca to ani neľutuje. Čo povieš, Čarad? Aký trest majú bohovia pre tých, čo sa takto previnia?